Drahá naša super mega mama, dovol, aby sme teba, otca, ale aj celú tvoju rodinu čo najsrdečnejšie úvodom nášho listu pozdravili. Dnes, keď tu sedíš v kruhu svojich najbližších a spolu oslavujeme tvoju 70-ku, sa nám tvojim synom žiada do tejto slávnostnej atmosféry pridať pár našich spomienok, ktoré nám všetkým pomôžu precítiť význam slova oslava. 70-ka to nie je maličkosť, ale asi len ten, kto sa jej dožil, vie, čo je to rýchlosť času. Nám neprináleží túto vec posudzovať. Na čo si trúfame, je rozpoznať, čo sme od svojej mamy dostali. Momentálne nemyslíme na pyrohy ani na štrikované papuče. Máme na mysli tvoje gestá a činy, na základe ktorých tušíme rozmery tvojho človečenstva. Rozmery ako hĺbku duše a veľkosť srdca. Hovorí sa, že život sa skladá z dvoch častí. Z prvej, keď človek berie, a potom, keď dáva. Sú takí, čo len berú, a sú ale aj takí, ktorí by sa rozdali. Keď sme boli malí, samozrejme sme o tom neuvažovali, ale posledných 30 rokov si skalo pevne myslíme, že patríš k tým, čo sa obohacujú vedomím dávania. Vieme aj to, že je to tvoja prirodzenosť a že v nej je zakodovaná aj pamäť tvojich rodičov a zdieľanie hodnôt, ktoré ti vštepili všetci ľudia, ktorých si na ceste stretla a ktorí ťa obklopovali a obklopujú. Tvoju cestu by sme vzletne opísali ako cestu, na ktorej si hľadala seba a našla si Boha. Aký obraz na nás žiari, ak sa pozrieme na našu mamu pani Magdu, Madame Klobúčik? Čo vyžaruje z tvojej milej tváre? Meno Magdaléna sa používalo už v starom Grécku aj v Palestíne. Znamená väžu. Silnú, pevnú s rozhľadom. Údajne Magdy milujú fialovú. To sedí, ale dnes chceme hovoriť o tom, čo sa nehovorí v každodenných situáciách. Nemáme presný návod na to, čo sa má, môže, nesmie na oslavách hovoriť. My len vieme, že dnes ti chceme zložiť kompliment za všetko, čím si na nás zahrnula, obohatila, obdarovala. Chceme vyzdvihnúť pre našu pamäť a pamäť našich detí, tvojich vnúčat, poklady, ktoré si v sebe našla a dokázala sa s nimi podeliť. Poklad číslo 1. Dobrosrdečnosť a prajnosť. Nepamätáme si, aby si sa na niekoho hnevala. Pamätáme si, že bolo pár situácií, keď ti niekto ublížil, ale to ty si vedela s nadhľadom pochopiť a odpustiť. Sila tvojej pozitívnej mysle víťazí v každej situácii. Poklad číslo 2. Pracovitosť. Zodpovednosť, schopnosť veci dotiahnuť do konca, neúnavnosť, to boli veľké kvality, ktoré sme si na tebe veľmi vážili a vážime. Vychovávať troch chlapcov s veľkým sklonom pre poriadok si vyžadovalo veľa sebaobety. Snaha privyrobiť do rodinného rozpočtu viedla ku kúpe pletacieho stroja. Spomienky z tohto obdobia nás vyvolávajú momentky, ako otec pozerá správy a na strojčeku natáča vlnu. Hlboko do noci miesto uspávanky sa v panelákovom byte roznáša monotónny rytmus člnka, ktorý tlačil silný mamin biceps. Ten istý biceps, ktorý prál, umýval, varil, hladil a piekol vynikajúce koláče. Aby toho nebolo málo, prebudil sa v mame ešte k tomu aj silný záhradkársky záchvat. Hlavne otec a Karči schytali vymoženosti tohto vzťahu k pôde. Práca bola a je pre teba prirodzenou súčasťou tvojho bytia. Poklad číslo 3. Duchovný rozmer. Duša a duchovno nie je to isté. V prípade našej mamy je to ale veľmi blízka kategória. Duša našej mamy je krásna. Zvládla doterajší život bez väčších jaziev. A to, že je čistá, sa prejavuje na jej milom úsmeve a žiariacich vitálnych očiach. Tie oči nemajú čo skrývať. Duša nič netají. Naša mama by nikomu neublížila a myslím, že by sa trápila už len pri pomyslení na niečo v rozpore s desatorom. Kľud a pokoj v tvojej duši zmierenia pramení s tým, ako a kde žiješ. Vnútorné súboje medzi kategóriami chcieť, mať a byť boli u teba už dávno vyriešené. Mama rada číta. Nielen Bibliu, ale literatúru všeobecne.
Už pri narodení vám súdičky predurčia, akú asi budete mať dušu, ale duchovno je práca. Je to vnútorný monológ medzi hodnotami, ktoré máme v duši a medzi skutkami, ktoré sme pod tlakom každodennosti nútení robiť. Denodenne sa učíme byť dobrí. Tí, ktorým je ľahšie uhnúť a radšej udalosť vytesnia, nebodaj nájdu pre zlo seba ospravedlnenie, sa v čase blížia duševnému nepokoju, k výčitkám svedomia, niekedy až k hlbokej úzkosti. Rídzi pohľad do očí našej mamy svedčí o šťastí, akého vzácneho, duchovného, bohatého človeka nám Pán Boh vymyslel za našu mamu. Bože, vďaka. Poklad číslo 4. Zmysel pre rodinu a priateľstvo. Poklady 1, 2 a 3 sa úžasne prelínajú, podporujú a zosilujú vo 4. drahokame, ktorý pred sebou vidíme. Je ním schopnosť udržiavať funkčnosť rodiny. Budovanie vzťahov, ako je všeobecne známo, je dávanie. Dávanie energie a času. Je to práca. Vzťah nevznikne len tak, na vzťahu treba pracovať, uvažovať, mať empatiu. Teda schopnosť cítiť sa do potrieb iných. Budovanie rodiny nie je možné niekde študovať. Buď v sebe ten talent máte, alebo nie. Charizma, ktorá ako magnet k sebe priťahuje členov rodiny, je dar, talent, drina, zodpovednosť za to, že sa členovia rodiny nerozutekajú, že sa budú radi vracať, že sa v prítomnosti silnej charizmy budú cítiť uvoľnenie. Ty, drahá naša mega mama, toto líderstvo stmeľujúce našu rodinu v sebe máš. Tak prirodzené, ako je jasné, že ráno vidíte slnko. Schopnosť vytvoriť prajnú, žičlivú a inšpiratívnu atmosféru na Duklianských hrdinov 1211 vo Vranove nad Toplou nebol vedomý kalkul. To sa stalo, lebo ty si taká, vľúdna, privetivá a prajná. Beda nám nespomenúť aj tvoju megaschopnosť budovať, rozvíjať a udržiavať priateľstvá. Hviezdnym príkladom je vzťah s pani Betkou Miňovou, dnes už skoro členkou našej rodiny, ale aj vzťahy so svokrovcami a ďalšími priateľmi. Samostatná kapitola sú vnúčatá. Hanka, Filip, Leo, Tereska, Maxo a Marko, 6 mladých knuťasov, ktorí cez teba a tvoje hodnoty budú robiť tento svet znesiteľnejším. Aspoň dúfame. Preto sa tešíme z tvojho a otcovho zdravia a vašej ochoty stráviť leto mimo Vranova a byť blízko pri vnukoch. V sile toho gesta je skoncentrované všetko to, o čom sme vyššie hovorili. Ale to, o čom sme ešte nehovorili, je, že tak ako človek nemôže žiť bez vody a kyslíka, nemôžu vnútorné drahokamy vyniknúť bez potrebných talentov a tie tvoje talenty nám dokresľujú tvoj vzácny charakter. Napríklad láska k spevu, tancu a folklóru všeobecne, alebo zmysel pre humor a schopnosť smiať sa. Dovol, aby sme ich zabalili do jedného sloganu. Naša mama zvláda umenie vedieť žiť. Umelecké a estetické cítenie ťa sprevádza celý tvoj život. Či to bol folklór, spievanie, tancovanie. Výroba pekných štrikovaných odevov, kde sa cibrila tvoja schopnosť prefarby. Tak trocha tvojimi umeleckými dielami sme aj my traja. No na najvyššom piedestáli stojí tvoje umenie gurmánstva. Ty nie len, že nevieš navariť málo, ale ešte k tomu aj vynikajúco. Veľa našich priateľov spomína na návštevu vo Vranove u Knutovcov. Umenie vedieť žiť prekladáš rituálmi pozerania telenoviel, seriálov, čítaním kníh a tak dôležitým zmyslom pre humor. Máme radi, keď sa smeješ nad historkami a vtipmi, ktoré prinášame domov, aby náš svet bol krajší. Chrbtovou kosťou tvojho bytia je viera. Jej vonkajším prejavom je návšteva kostola, bohoslúžieb. Ale viera, ktorá ako čistý prameň vyživuje tvoje cnosti a udržuje tvoju otvorenú myseľ v pozitívnom videní sveta, je to vnútornou silou, ktorá obohacuje nás všetkých. Chceme teraz v túto slávnostnú chvíľu zložiť kompliment aj tvojmu vzťahu a láske k manželovi, nášmu otcovi Martinovi seniorovi. Žijete spolu už viac ako 50 rokov a to je pre nás mladších pekným príkladom.
Otec si oslávil svoju 70-ku minulý rok a my sa tešíme, že v relatívne dobrom zdraví. Ak sme niečo v našom liste vynechali, zabudli, alebo to nebolo presné, prosím viac detailov o živote pani Magdy vám v kuloároch povie väčší znalec, ako sme my, náš otec. Na záver želáme mame aj otcovi veľa zdravia do ďalších dní, mesiacov a rokov. Veľa vzájomnej lásky a úcty a tiež veľa energie chcieť byť s nami. Mamo, a to ten znáš? Všetci dvojoškoláci a jeden hutorí druhomu. Sluchaj, máš domácu? Hej, mám, tá ulej.